Uvidia, dúfam, že sa mi to podarí, ale až za pár rokov nemyslím si, že teraz je to moc aktuálne, tak verím, že dostanem tú šancu za pár rokov. Super, tréningy sú na vysokej úrovni a verím tomu, že chalani postupia tento rok do extraligy a bude to ako naspäť za starých čias. No a samozrejme som rád, že by to bolo umožnené. Tie tréningy sú na vysokej úrovni, takže z toho sa teším. Sledujem to trochu jedným okom, priznám sa, a viem, že sa vám darí chalanom, takže verím, že to, ako som povedal, dotiahnete do úspešného konca. A nepovedal by som, že nervozita, skôr také očakávanie a teším sa samozrejme na to, nehral som ešte na olympiáde, tak som zvedavý na ten celý kolotoč, ako to tam bude vyzerať. Myslím si, že buď Fíni alebo Rusi sú pre mňa takí favoriti tohto turnaja, takže ale samozrejme je to turnaj a záleží to od formy, tak uvidíme. Zimákom sa ozýva náš pokrik, vlci žili na, vlci žili.